Chcete mať doma vždy tú správnu teplotu a zároveň ušetriť na energiách? Predstavujeme vám zónovú reguláciu vykurovania s centrálnym termostatom HeatHub, riešenie pre každú domácnosť. Vďaka zónovej regulácii môžete nastaviť teplotu v každej miestnosti individuálne, v obývačke teplo, v spálni sviežo, v detskej izbe komfortne, presne podľa potrieb každého člena rodiny. HeatHub je inteligentný centrálny termostat, ktorý všetko riadi jednoducho a prehľadne. Stačí pár kliknutí na dotykovom displeji, alebo ovládanie cez mobil či tablet a teplotu máte pod kontrolou kdekoľvek sa nachádzate. Bežné vykurovanie ohrieva celý dom naraz, často zbytočne. S HeatHubom kúrite len tam, kde práve treba. To znamená nižšie účty za energie a šetrnejší prístup k životnému prostrediu. Zónová regulácia s HeatHubom prináša viac pohodlia, úsporu peňazí aj lepší pocit z toho, že šetríte energiu. Zistite viac o zónovej regulácii a HeatHube na 3volt.sk. Spravte svoj domov modernejším a efektívnejším už dnes.